Jej, akí boli podaraní. Aj tu. Bože, mne to pripomína toľko krásnych vecí. Aj tebe? Hej. No nevyzerá to tak. Ale áno, len som trochu premýšľal. Nad čím? Ale nad niečím, nechajme to tak. Majo. Ale tak rozmýšľal som, že keby si vedela všetko, čo teraz, šla by si do toho znovu. Do čoho? No do toho všetkého. Do svadby, detí, všetkých tých rokov. Kedykoľvek. A ty? Hej, no. Len by som nejaké veci zmenil. Aha. Napríklad čo? No tak vynechal by som všetky prebdené noci, zápaly ucha, koliky, nekonečné nádchy, rodičovské združenia, úlohy z matematiky, noci na pohotovosti, plienky, zubára, futbalové tréningy ráno o 7, keď ešte vonku minus 20, tóny špinavej bielizne, milióny rožkov so šunkou, no a ešte celý druhý stupeň. To je všetko? Myslím si, že áno. A nie, ešte by som zrušil aj narodeninové oslavy. Ale inak by som šiel do toho hneď zajtra.